Dvaja ľudia, ktorí užívajú rovnaký doplnok, môžu mať úplne odlišné výsledky. Znie to zvláštne, ale odpoveďou je pojem biologická dostupnosť. O nej rozhoduje niekoľko kľúčových faktorov. Poprvé, forma živiny. Napríklad horčík s doplnkou vo forme citrátu alebo glicinátu sa vstrebáva efektívnejšie než horčík v oxidovanej forme. Ďalej, prítomnosť iných látok. Napríklad vitamín C zvyšuje vstrebávanie železa, zatiaľ čo fitáty v obilninách alebo taníny obsiahnuté v káve či čaji ho znižujú. Spôsob príjmu a kombinácie s jedlom. Napríklad tuky zlepšujú vstrebávanie vitamínov A, D, E a K. Napokon, stav tráviaceho systému a individuálne faktory. Črevá, genetika, stres aj vek môžu meniť, koľko z doplnku tvoje telo naozaj využije. Americký výskum z roku 2000 publikáciu uviedol, že železo z mäsa sa vstrebáva niekoľkonásobne lepšie než železo z rastlín. Dôvod? Biologická dostupnosť. Nevyživuje ťa to, čo zješ, ale to, čo tvoje telo dokáže vstrebať. A ty? Máš pocit, že niektoré doplnky na teba nezaberajú? Napíš do komentáru, možno spolu nájdeme dôvod.